Was tak to zmalował? On padł. Ešte vám musím vyšetriť brucho. Nie, povedal som, nie. A nehovorte, že to máte z toho dnešného pádu. Prvoha. Pani Vogelová. Ani ten primariát si nevieš ochrániť. Ani ženu. Čo je s Rebarom? Dostal po transfúznu reakciu, došlo k zastaveniu obrvy. Beata, mohli ste ho zabiť. Ja viem. A toto zabite? Zbalte si veci a choďte domov. Mám výpoveď? Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.